Martinique je spolu s Guadeloupe rodiskom francúzskeho štýlu rumu. Melasové destiláty sa tu vyrábali už od založenia prvých plantáží a cukrovarov v 17. storočí. Primárny účel bola výroba cukru a rum z odpadu melasy bol vítaným bonusom. Prišla však globálna cukrová kríza a hodnota trstinového cukru na svetových trhoch prudko poklesla. Globálna cukrová kríza bola spôsobená hlavne príchodom veľkých výrobcov cukru, výrobou cukru z cukrovej repy v Európe a vojnami. Preto sa viacerí producenti cukru a melasového rumu odhodlali na pálenie priamo z trstinovej šťavy. Medzi prvými bol Omer Clement, lekár a starosta mestečka na Martiniku Le François, ktorý prestal využívať svoju 43 hektárovú plantáž Domaine de l'Acajou na výrobu cukru a začal vyrábať rum spomínaným spôsobom, zo šťavy. A zrodil sa francúzsky rumový štýl. Aj vďaka tejto otočke sa napríklad ostrov Martinique rýchlo stáva popredným svetovým vývozcom agricole rumu, poľnohospodárskeho rumu zo šťavy. Aby si pozíciu upevnil, tak už od 70. rokov 20. storočia sa v krajine snažili dospieť k dohode o vzniku chráneného označenia pôvodu Appellation d'origine contrôlée AOC. To sa napokon podarilo až v roku 1996 a rum agricole Martinique sa stal vôbec prvým rumom s chráneným označením pôvodu na svete. Medzi najznámejšie rumové destilérie, ktoré produkujú AOC rum Martinique, patria, ospravedlňte moju francúzštinu, Clément, Dupas, Giem, Niso, Dilion, Trois-Rivières, Habitation Saint-Étienne a Saint-James. Dnes sa rumy francúzskeho štýlu tešia čoraz väčšej obľube, aj keď u nás ich vyhľadávajú skorej rumoví nadšenci a fajnšmekri.